Poďme sa spolu pozrieť na toto cvičenie. Máme otázku. Ukazuje nám táto tabuľa úmerný vzťah medzi premennými x a y? A potom máme tabuľku pre rôzne hodnoty x a y a máme vybrať, či teda áno, je to úmerný vzťah alebo nie, nie je to úmerný vzťah. Úmerný vzťah medzi premennými sme si definovali ako vzťah, kde pôsobí nejaký koeficient úmernosti medzi týmito dvoma premennými. Čo môžeme zapísať ako y sa rovná k, čo bude náš koeficient úmernosti, krát x. A na to, aby bol tento vzťah úmerný, k sa nesmie meniť. Musí byť teda konštantné. Keď si z tejto rovnice vyjadrime k, dostaneme Y lomeno x sa rovná k. Teraz jediné, čo ostáva, je vypočítať k pre všetky tieto tri dvojice hodnôt. Tak poďme na to. V tomto prvom stĺpci máme, že y sa rovná 2 a x sa rovná 5 šestín. Takže k sa bude rovnať y lomeno x, čo je 2 lomeno 5 šestín. To si môžeme prepísať na 2 je to isté ako 2 lomeno 1. Takže z toho dostaneme, že 2 lomeno 1 to celé lomeno 5 šestín bude naše k. Vidíme, že tu máme zložený zlomok a zložený zlomok riešime tak, že násobíme vonkajšie členy a potom násobíme vnútorné členy. A zložené zlomky zjednodušíme tak, že výsledný čítateľ nášho zjednodušeného zlomku bude vonkajší člen zloženého zlomku krát druhý vonkajší člen zloženého zlomku. Teda 2 krát 6 bude náš čítateľ zjednodušeného zlomku a 5 krát 1, teda vnútorné členy, bude náš menovateľ. Čo z toho dostaneme? Tak 2 x 6 je 12 a 5 x 1 je 5. Takže 12 petín. To je v tomto prvom prípade náš koeficient úmernosti. Poďme sa pozrieť na ďalší stĺpec. Máme x sa rovná 25 šestín a y sa rovná 10. Tak opäť poďme postupovať rovnakým postupom ako tu. k sa rovná a máme y, teda. 10, čo už rovno môžeme zapísať ako 10 lomeno 1, to celé lomeno 25 šestín. A teda opäť. Vonkajší člen krát vonkajší, teda 6 krát 10, čo je 60, lomeno vnútorný člen krát vnútorný, teda 25 krát 1, čo je 25. Vidíme, že tento zlomok môžeme zjednodušiť. 25 vieme vydeliť 5 aj 60 vieme vydeliť 5. Tak čo dostaneme? 25 deleno 5 je 5. A koľko je 60 deleno 5? 50 deleno 5 je 10. A potom do 60 ešte potrebujeme 2 5. Takže dokopy je 60 deleno 5 12. Takže tento zlomok bude 12 petín. Čo je ten istý koeficient úmernosti, ako sme mali tu v predchádzajúcom stĺpci. Takže zatiaľ môžeme povedať, že po týchto dvoch stĺpcoch je tento vzťah úmerný. Poďme sa pozrieť na posledný stĺpec. Máme x sa rovná 125 šestín a y sa rovná 50. Takže opäť píšeme k sa rovná, máme y, teda 50, čo môžeme opäť zapísať ako 50 lomeno 1 a to celé lomeno x, teda 125 šestín. Opäť môžeme tento zložený zlomok zjednodušiť. Takže násobíme vonkajší člen krát vonkajší, teda 6 krát 50 lomeno vnútorný člen krát vnútorný, teda 1 krát 125, čo je 125. Vidíme, že 50 aj 125 vieme deliť 5. -kov. Tak čo dostaneme? 50 deleno 5 je 10 a 125 deleno 5 je koľko? Tak, 100 deleno 5 je 20 a ďalej máme ešte 25 a 25 deleno 5 je 5. Takže 125 5 je 25. Takže máme 6 x 10, čo je 60 a dole máme v menovateli 25. A to už sme mali tu. Takže to vieme zjednodušiť, ak to vydelíme 5 na 12 petín. Takže vidíme, vo všetkých troch prípadoch, vo všetkých troch dvojiciach, máme rovnaký koeficient úmernosti, a to 12 petín. Takže správna odpoveď je, že áno. Táto tabuľa nám ukazuje úmerný vzťah medzi premennými x a y.